Znie tvoj groove stále rozsypane? Ako keď sa ti v rece zemákov roztrhne a oni padajú dole schodmi do pivnice? Ale chceš, aby znel profesionálne a konzistentne, nie? A dnes ti ukážem jednoduchú, ale kľúčovú vec. Počúvaj, ako zmena miesta úderu ovplyvňuje zvuk a tón. Kamuško, ale toto je zásadná vec. Ako môže znieť tvoj groove konzistentne, keď ani rytmičak nemá konzistentný zvuk? Pri hre akcentovaných úderov vždy používaj stred bubna. Na tomto mieste má snare to najväčšie telo, rovná sa najvýraznejší, najplnší zvuk. Záleží už len na tebe a na tvojej ruke, ako tučne bude tvoj úder znieť. Predtým, ako to vyskúšaš v rytme, skúsi pár minút sústredene pobúchať každou rukou zvlášť na stred bubna, tak aby si to tie ruky naučil. Samozrejme, pri väčšine groovov budeš snare hrať ľavou rukou, ale nie je na škodu to naučiť aj ruku pravú. No a teraz si to takto vyskúšaj zahrať aj v groove a snaž sa byť celý čas uvoľnený. Počuješ tú zmenu? Napíš mi do komentárov, či si mal alebo máš aj ty takýto problém a že či ti tento tip pomohol uvedomiť si ho. Pre ešte viac tipov k tvojmu bubnovaniu sleduj môj profil.